Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknova a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Koža je najväčší ľudský orgán a ochorenia, ktoré ju postihujú, sú často chronické a ľudia sú pri liečbe často netrpezliví a chcú, aby už boli v poriadku a chcú, aby tá, tá ich koža už vyzerala ako predtým. A o ochoreniach, ktoré ju postihujú sa budeme rozprávať s odborníkmi aj túto sobotu, 22. oktobra na trhu kože kde prídu odborníci na mnohé kožné ochorenia a ľudia sa budú môcť s nimi stretnúť, budú sa môcť s nimi porozprávať, budú sa môcť nechať vyšetriť zadarmo a u odborníka. A my sa dnes budeme rozprávať s pani doktorkou Zuzanou Zelenajovou z Národného onkologického ústavu. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani doktorka je špecialistka aj na onkologické ochorenia kože, ktoré, to bude jedna samostatná sekcia, o ktorej v, sa bude na tom trhu kože rozprávať. Ano. Toto podujatie bude v šiestich mestách ano. v Bratislave v nákupnom centre Nivy a ja si myslím, že toto je naozaj taká dôležitá oblasť tej starostlivosti o kožu, pretože tie onkologické ochorenia sú naozaj vážnou témou a dá sa povedať, že ich čím ďalej tým viac. Je to ano, tak? Bohužiaľ je to tak. Dermatovenovická spoločnosť teda prichádza k ľuďom, aby im umožnila a sprostredkovala ten lepší prístup k tomu jednak vyšetreniu a potom už následnému aj ošetreniu tých chronických, ale aj tých akútnych nových košovníkov zmien, ktorými ľudia sú čoraz viac trápení. A ja teda ako človek, ktorý sa venuje skôr tej onkológii, tým znamienkám, budeme tam mať sekciu, kde budeme môcť priamo ľuďom vyšetriť znamienka a teda pozrieť, či majú nejaký akutný problém, ktorý je nutné riešiť, alebo je to len nejaká kozmetická záležitosť. Takže takáto, takáto akcia s názvom Trh kože túto sobotu v nákupnom centre obchodného centra Nivi. Sa, bude, sa uskutoční, ale budú tu prezentované aj iné dermatózy, chronické, atopický exém, psoriáza, kde ľudia sa môžu popýtať na to, čo ich trápi a k čomu k čo ich, teda, môžeme im pomôcť. Čo ich akým spôsobom. Ano. To je práve naozaj veľmi dobré, lebo ľudia skutočne často sú tie čakacie doby k tomu kožnému lekárovi dlhé. Ľudia sa možno aj nevedia odhodlať s tými znamienkami. Si povedia, čo možno, že to prejde, možno si to netreba všímať. V, pani doktorka v ako to je? Čo by e, v človeka mohlo začneme hneď možno takto in zres upozorniť na to, že na tej koži je nejaký problém, ktorý naozaj treba riešiť. Že to môže byť onkologické ochorenie. Áno. Je až zaražajúce, že niektorí ľudia prichádzajú na tie vyšetrenia neskoro. Je to skôr v tom staršom vekovom rozmedzi po tej 50 -ke. Ľudia majú asi aj nejakú obavu, že niečo nedobré sa na tej koži deje. Možno práve z tej obavy o odhalenie niečoho zlého, alebo možno aj z toho nedostupného niekedy tej ambulantnej starostlivosti prichádzajú neskoro a to je ten najzávažnejší moment v celom ich budúcom zdraví, či ten nález je dostatočne včasne vybratý. Takže, lebo tá, keď hovoríme konkrétne o tom najzúbnejšom nádore, ktoré, ktorý patrí spomedzi všetkých prežívajúcich ľudí, ten malý, maligný melanóm je na šiestom mieste v prežívaní, čiže je pomerne častá tá rakovina, asi každý 20. človek zo 100 tisíc má v riziko vzniku maligného melanomu. A tak je veľmi dôležité prísť včas, lebo tie prvé z štádia, teda tie tenké štádia, tie majú veľmi dobrú prognozu, kdežto ako náhle ten melanom prerastá hlbšie, tak to riziko prežívania a teda metastazovania toho tumoru, keďže on má takú nevyspytateľnú biologickú aktivitu, je potom už veľmi nebezpečné a potom ten život toho človeka je veľmi stiažený. Takže treba prísť, ako náhle sa niečo mení na koži, keď niečo rastie alebo svrbí, tak neodkladať to a nechať si práve takéto veci skontrolovať. Samozrejme, že ľudia majú veľké množstvo znamienok, niekto viac, niekto menej a tá rizikovosť toho melanomu vzrastá aj počtom znamienok. Čím ich máme viac, tak to riziko je väčšie. Čiže keď ma niekto už v rodine, niekto mal nejaký melanom, aj tam sa zvyšuje to riziko. Treba potom tých rodinných príslušníkov k tomu viesť a tým fototypom čomu sa robila aj prevencia, že tie bledé typy, ako sme my tu v Európe, tie keltské typy, my nemáme predispozíciu na to, aby sme sa dostatočne chránili tomu slnku. A aj čím je človek svetlejší, modré oči, ríšavé vlasy, pehy, títo ľudia sú oveľa viac náchylnejší na ten maligný melanom a mali by sa chrániť. Keď ste hovorili teda, že sú to tieto svetlé typy, je to naozaj tak, že tento maligný melanom súvisí so slnkom? Je to iba o tom? Alebo v... niekto si môže povedať, ale vedia, ja som sa vôbec neopaloval, stretla som sa s takými ľuďmi, chránil som sa napriek tomu, ten melanom mám. Prečo? ono, tie, tie patologická cesta vzniku toho maligného melanomu, lebo to nie je jedna diagnóza. Maligný melanom je široké spektrum rôznych typov, ako, ten, tá malignita vznik sú také, ktoré vznikajú na chronicky exponovanej koži. Čiže je to takí ľudia, ktorí vonku pracujú v exteriéri alebo dlhodobo sa opalovali v živote, nebodaj chodili do solári, čo teda už sa vôbec nedoporučuje, tak môže im vznikať hlavne na slnku exponovaných miestach, čiže tvár, dorza rúk, na ramenách môžu vznikať tzv. lentigo maligna melanom. To sú také pomalinky rastúce, zväčšujúce sa pomaličky rastúce hnedé fľaky, ktoré sa veľmi ťažko dajú potom odlíšiť od tých solárnych, ktoré sú len mm. ako slnečné, ktoré nie sú nebezpečné, ale na prvý pohľad je to takmer neodlíšiteľné, tak to sú tie také tie chronické. Avšak mnoho tých melanómov vzniká pri akutnom ožiarení, čiže stačilo, že v tom veku do 10 rokov, to je to najzraniteľnejšie obdobie človeka, bolo to dieťa spálené raz, dvakrát a ono sa to môže vlastne odzrkadliť, tá mutácia vzniká v tej bunke a keďže sa tie opravné mechanizmy stále ale trošičku vekom spomalujú alebo aj unavujú. Nedochádza už k tým opravám a potom po 30 a teraz ten vek vzniku melanomu sa naozaj stále znižuje do nižších vekových kategórií, tak vznikne iný typ. Čiže tých ciest je veľmi veľa, tam nemuselo byť niekto, kto sa dlhodobo opaluje, stačilo, že sa raz, dvakrát spálil. 95% príčin, prečo vzniká rakovina kože, nielen melanom, ale aj tie nemelanomové typy, je práve zo slnka. Pani doktorka, existuje, dajme tomu, nejaké varovné znamenie, že nám tá koža dáva najavo chráň ma, nechaj ma na pokoji, lebo môže tá rakovina vzniknúť. Existuje nejaké predštádium alebo niečo podobné, čo by upozornilo človeka, že tá koža je tým slnkom poškodená? Toto no práve je pri tých nemelanómových typoch, kedy začínajú vznikať na tých slnko exponovaných miestach také začervená na miesta, ktoré sa ošupujú a stále sa nehoja, dávame si taký krémik, taký krémik, napriek tomu to červené miesto tam ostáva. To sú tie aktinické keratózy, sa to volá, avšak a z nich potom môžu následne vzniknúť taký nádor nazva, nazývaný spinaliom, ktorý vzniká ako červená hrčka, ktorá na povrchu má takú rohovinovú čiapočku a tiež sa stále nehojí. Tak to je ten varovný predstupeň, tie aktinické keratózy. U, potom máme ten typ ďalší, nemelanomovej rakoviny, ktorá je ešte častejšia ako spinaliom. Uh, tam sa hovorí asi každý, uh, teraz sa nechcem pomýliť, uh, každý, 40. človek zo, 100 tisíc má bazaliom. Čiže je to pomerne časté už po tom veku 30 rokov. Na, hlavne na tých slnku exponových miestach najnebezpečnejší býva nos. Vznikajú také rúžové uzlíky, ktoré sú také hladké zvyča a pomalinky rastú. Tieto bazaliomy sú tak časté, že treba aj s takýmito vecami myslieť a stačí obyčajné vyrezanie a je v poriadku. Ale tiež niektoré Typy rastú veľmi tak agresívne, hlavne okolo očí do toho tkaniva prerastajú do hĺbky, čiže potom tí plastickí chirurgovia majú veľkú prácu, aby to dokázali tak zhojiť, aby ten človek mal kvalitný ďalší život, aby nebol handicapovaný nejakými nepeknými jazvami. Mnohí ľudia si myslia, že čo sa týka toho melanómu, tej zhubnej, naozaj tej najzhubnejšej formy rakoviny kože, že melanom rovná sa znamienko. Je to vždy tak. Je to zvrhnuté v znamienko? V asi tak z polovice vzniká ten melanom z toho znamienka. A skôr z tých až 60% vôbec to tak nie je a ten melanom vzniká na normálne koži s tým, že to vyzerá ako znamienko. Čiže tie melanomy, ktoré sú malinké, ešte vo veľkosti 4 mm, mnohokrát si ľudia myslia, že sú to znamienka. Tak to sa dá veľmi prehliadnúť ľahko, ale preto upozorňujeme, keď niečo rastie, keď sa niečo mení, to je to, čo treba prísť tomu dermatológovi ukázať. Čiže sa tá ako keby naozaj že mení, je to v pohybe. Je niečo to v sa pohybe. Tam, niečo, niečo môže ísť deje. veľmi rýchlo a agresívne, to sú tzv. nodulárne melanomy, tie sú veľmi agresívne, oni hneď rastú do hĺbky a majú tendenciu metastazovať a týchto nodulárnych melanomov nie až tak veľa, môžu byť niektoré aj nie pigmentované, že sú také rúžové, čiže nemusí to byť hneď pigmentovaný fľak, ale tá väčšia, väčšina je potom takých tých hnedých akoby znamienok, ale v podstate to melanóm. Bývajú ohraničené, alebo skôr vyzerajú ako mapy? Ako Také tie štandardy, podľa ktorých sa ako zo začiatku klasifikovalo to znamienko, to ABCDE, kritéria, že je tam asymetria, že tam je ten okraj taký nerovnomerný, že to má viacero farieb, že to je väčšie, väčšinou tie o 6 mm, že to je tá, tá evolúcia aj tam, čiže sa to nejako mení, či už to zanikanie, ktoré dokonca môžu depigmentovať, že sa akoby stratili. Čo je pre niektorých ľudí taký signál, že veď už je to v poriadku. Áno, Práve áno, vlastne, áno len on vlastne môže už, že sa zregredoval a on môže metastazovať takéto znamienko. Mnohé prichádzajú ľudia, majú, majú už metastázy a nevieme ani to origo nájsť, kde to znamienko pôvodne bolo. Čiže to sú tie klasické kritériá. Ten dermatolog už samozrejme pozná tým dermatoskopom a to je ten nástroj, ktorý nám umožňuje vidieť to znamienko 10, niekedy 20 krát väčšie. A vidíme tú štruktúru v horizontálnom pohľade, lebo tam dochádza k tomu odrazu svetla. A my vidíme tie štruktúry, ktoré sú do určitej hĺbky kože, do toho stratum papiláre. Vidíme, čo sa tam deje. Vidíme tie štruktúry v tom dermatoskope, ktoré už keď máme tú zručnosť a prax v tom, čo všetci dermatológovia majú, tak vidíme to, vieme to zhodnotiť, či je to rizikové znamienko mnoho je takzvaných takých atypických névov, že sme trošku z toho nie celkom si istí, že nevieme jednoznačne povedať človekovi, to je v poriadku, nic si z toho nerobte. Tak takýchto pacientov si potom voláme na kontroly a... Uh, veľmi sú osožné výdobytkom doby, že existuje také celotelové fotografie, kedy je možnosť si dať urobiť v nejakých zariadeniach, a ktoré, kde počítač potom vyhodnotí v priebehu nejakej doby, či to znamienko pribudlo, či sú nové tie znamienka. takže, takže treba Čiže, čiže ten počítač to vie vlastne celkovo zhodnotiť, tých, vie to skontrolovať. Áno, tých prístrojov nie je veľa, ale tí pacienti, ktorí trpia práve tým, že majú mnoho početné tzv. dysplastické nevy, možno je vhodné si raz do roka dať takéto vyšetrenie, lebo tam ten počítač zachytí každú zmenu, kdežto ten dermatolog samozrejme, že by mal skontrolovať každé znamienko, lebo mnohokrát tá pohľad okom je, vie zachytiť tak 60%, že či to je melanom, ale pod vyšetrením, tým dermatoskopickým sa nám to prudko zvyšuje. To je okolo 80 už vieme odhaliť jednoznačne, že sa jedná o melanom. Ale treba pozrieť každé jedno to znamienko. Keď ste, pani doktorka, hovorili, že teda aj na tento trhko, že prichádzajú ľudia, ktorí si dávajú tie znamienka pozerať, aký ste mali záchyt v minulosti? Stalo sa vám, že ste aj na tomto podujatí zachytili melanom? Áno, tie počty vám neviem presne uh -huh. povedať, ale áno, určite. Títo pacienti sú potom odoslaní priamo z tohto centra, kde v tých v tých poradniach my ich pozrieme a sú potom už poučení, že toto treba okamžite riešiť a boli prípady záchytu aj maligného melanomu na takýchto podujatiach s názvom trh kože, ktorý teraz sobotu sa chystá. Vy ste, pani doktorka, hovorili aj o tom, že rapidne sa znižuje hranica veková, s ktorou sa teda melanom vyskytuje. V čo by sme možno mohli poradiť rodičom? Je napríklad dobre brať deti na také, ako je u nás oblúbené, cez zimné prázdniny, niekam do exotiky, k moru? No tie veľké skoky zmien UV indexov u nás už v jesení, zime, zrazu to, tá koža nepripravená príde na taký silný UV index hodnotou 8, tak tam dochádza k takým silným zmenám až mutáciám v tej DNA, že to je teda veľmi nebezpečné, tak našťastie, keď je možnosť nosiť hlavne tie úved, protektívne oblečenia, okuliare, nosiť tie klobučiky pre tie deti, lebo spálenie detí je to najdôležitejšie, čo môžeme ako to dieťa chrániť. To znamená, že naozaj si treba ano. na to dávať pozor. a tu chcem podotknúť, že o tom, že slnko je tým, tou príčinou, že je tým karcinogenom jednoznačným pri rakovine kože, že to nie je len nejaká farma firmou produkovaná ako snaha o, pro, o propagáciu tých paľovacích krémov alebo oblečenia, je to, že v Austrálii sa veľmi táto kampaň na prevenciu rakoviny kože deje už dlhšiu dobu a tam je vbadateľný už pokles v výskyte incidencie rakoviny od roku 2010 a tak ako tie štatistiky ukazujú, tak v Európe môžeme čakať, že sa dojde k tomu plato, plato že už prestane byť taký nárast až niekedy v roku 2040-50. Čiže stále ešte zmena tej línii, že tých znamienok, ktoré alebo aj z tej normálnej kože bude pribúdať, lebo znamienka aj po slnení pribúdajú, aj obyčajné znamienka. Čiže tam dochádza k stále nejaké aktivity, vplyvom toho slniečka. Tak sa treba chrániť, rozumne. A keď ste hovorili, že um, tí ľudia sa často boja, majú často obavu, že niečo mi tam nájdu, nájdu mi tam ten melanom. A naozaj, bohužiaľ, táto obava uh, niekedy vedie tých ľudí k tomu, že prídu v vyšších štádiách tej rakoviny, áno, keď už sú tam metastázy. Uh, v, možno, že by sme mohli tých ľudí povzbudiť, že ak sa to znamienko vyberie včas Um, môžu takí ľudia naďalej fungovať? Je tam, je tam potrebná nejaká zložitá liečba, ak človek príde, príde v tá začiatkoch? Tá liečba je, keď príde v začiatkoch, veľmi jednoduchá. Vybrať je znamienka, znamená záchrana potom toho človeka, keď je v tých skorých štádiách. Tá e, prežívanie pacientov s tenkým melanomom do hrúbky Breslov 1 je okolo 98%, mm. čiže veľmi vysoké. Ale ten, ten melanom je tak zradný preto, lebo on, každý má nejakú inú biologickú aktivitu. Niektoré sú dobré, dobré melanómy a niektoré sú veľmi agresívne. A tie, že stupňom hĺbky, ako rýchlo prerastá to znamienko a ako rýchlo má tendenciu metastazovať, či už do tých lymfatických uzlín alebo do tých ďalekých metastáz, tak od toho závisí ten život. Čiže keď už príde človek, ktorý má väčšie znamienko o hrúbke 0,8 alebo teda 1 mm, je ten Breslov, ktorý zhodnotí patolog, tak potom sa robí v celkovej narkóze, alebo teda v, na Slovensku centinelová uzlina sa vyšetruje, či tá spádová uzlina, kde by malo to znamienko tendenciu metastazovať, sa vyšetrí a keď je tam ten nález, nebodaj, že už tam tá pozitivita je tej uzliny, tak sa potom vyberajú celé uzliny, takzvaná exenterácia tých uzlín z tej lokality, a čo už môže človeka kompromitovať na živote, lebo môže tá končatina potom trošku opúchať, určite ten život s tým je stiaženejší, ale je to nutné ako ďalší krok záchrany pre ďalší rozsev toho melanomu a ten človek je ďalej monitorovaný, je sledovaný, robia sa mu pravidelne nejaké zobrazovacie vyšetrenia, či sa nejedná o nejaké rozšírenie. Pretože čo je ešte dobre podotknúť, že človek, ktorý má melanom, má oveľa väčšie riziko vzniku ďalšieho melanomu v priebehu prvého až roku života. Čiže tam je nutné chodiť na tie kontroly, aby nie len tie zobrazovacie metódy, ale aby sa aj pozrela tá koža celkovo, že či sa netvorí niekde druhý melanóm, respektíve nevzniká nejaká iná rakovina kože, ten bazaliom, spinaliom. Pretože aj v tých rodinách, keď je ten záchyt nejakej rakoviny kože, väčšinou tie rodiny majú nejaký spoločný spôsob života. Hmm. Čiže spoločne chodili na tie dovolenky, spoločne sa chránili, nechránili toho slnku, čiže oni majú potom tiež takú spoločnú akoby, tendenciu vzniku tých na v tej rodine. Uh, niekedy to znamienko dá sa povedať, že nevyzerá dobre, mm -hmm. ale zúbne nie je. Áno. Uh, v, čo na tých znamienkach môže byť také, že to naozaj ako... V, môže u toho človeka teda vyvolať podozrenie, že to znamenko je zlé a pritom je OK. No vďaka, vďaka Bohu mnohokrát prichádzajú ľudia takí a veľmi znepokojení a nakoniec z toho výjdu tzv. seborojické keratózy pigmentované, mm -hmm. ktoré sa veľmi podobajú na melanom, A tak to už vidí ten dermatolog a zhodnotí. Čiže mnohokrát ten človek si odľahne, že prichádza s veľkou obavou a vlastne je to estetická záležitosť, ktorú nemusí, nemusíme, to stačí nejako jednoducho ošetriť a lezia sa odhojí. Ale nemôžno tieto veci robiť bez toho, že to nepozrie dermatolog. Aj v mnohých tých lezrových centrách je teda naozaj, aby to bol skúsený lekár, ktorý sa púšťa do nejakých takých ablatívnych zákrokov, ktoré Asi nie sú... Odlezrovať to nie je úplne lebo tá, lepší nápad áno, bez lebo výšetlenia. ten melanom skončí v tej odsavačke hmm. a potom je už problém veľký. Tak ale to tí lekári vedia. Keď sa, ja sa možno vrátim ešte naozaj k tým mladším ľuďom, k možno aj k tým deťom, v akom najnižšom veku ste zachytili mela? Uh, viete čo, na, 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 Národnom onkologickom ústave, kde pracujem, uh, chodia dospelí pacienti, ale a ja som až zarazená, že vlastne v akom veku už 19-roční ľudia prichádzajú a majú melanóm. Ja totiž poznám 16-ročné dievča ktoré no, dostalo melanom. Takže naozaj postihuje to aj Ako tínežerov. ja som až, až zdesená mnohokrát, že jak takto môžu mladé, a nie len môžu to byť aj tehotné ženy a proste ten melanom si nevyberá. Asi vie teda riadne zavariť. Má možno toto ochorenie nejakú sezónu? Máte niekedy väčší záchyt ako inokedy? Alebo je nejaké správne obdobie v roku, že tak teraz si treba dať vyšetriť známienka? Uh ako som už aj vravela predtým v minulosti, že nie je vhodné chodiť na kontroly znamienok hneď po lete. Lebo tá koža je ešte taká pigmentovaná, tie znamienka sa naozaj tým slnkom menia a nie vždy sa musia zvrhávať. Ale môžu byť stmavnuté a môže to potom viesť k rozpakám, rozprakom. Čiže lepšie je ísť na to vyšetrenie tých znamienok už po nejakom mesiaci, dvoch, potom, keď človek vybledne z toho slníčka a vtedy jednoznačne je vidno, že či sa jedná o aké zmeny. Ale ten výskyt je celoročný, asi nejaké piky, že by boli tam... Čo, zava čo robilo problém bola pandémia, kedy mm. ľudia nechodili na tie kontroly a potom prichádzali vo veľa zanedbanejšom stave. Tak ale ja verím, že už tá zdravotná starostlivosť bude momentálne... Že sa to... kontinuálne, že, že už sa to bude, v, bude zachytávať včas. Keď človek teda zistí, že tá koža je, že má na nej, dajme tomu, aj nejaké, nejaké iné, iné problémy, v, vzniká, dajme tomu, rakovina alebo tento melanóm aj na koži, ktorá je nejakým spôsobom chronicky zmenená? No mnohokrát vznikajú tie spinaliomy, tá rakovina vychádzajúca z buniek epidermy môže vznikať z nejakých chronických rán alebo ulcerácií. Tiež dlhodobo nehojaca sa rána môže byť viesť k podozreniu, že či sa tu nejedná skôr o nejaký rozpadajúci sa nádor, tak potom treba urobiť nejaký, vzobrať vzorku z tej kože, aby sa práve toto. No ale veď ono to, tak tie kožné nádory môžu imitovať mnohé iné obrazy. Sú aj také um, prípady, kedy pacient liečený dlhodobo na atopickú dermatitídu, ťažkú, závažnú, postihujúcu väčšie plochy tela a môže to byť len ako obraz nejakého uh, lymfómu kože. Mm. Čiže tá skreslenosť je, no, treba myslieť aj na to, že aj iné typy môžu vyzerať ako dermatitída a môže to byť nejaký. Čiže... они-то kožné lekárstvo, nie je to také ľahké, naozaj, áno, že, áno, že treba myslieť na mnoho sú, vecí. Tie kožné choroby, je ich veľmi veľa, mnohé sú, niektoré majú vrodenú predispozíciu, niektoré sú, keď sú to tie infekčné, tak to sme ešte ako dermatologovia takí vďační, lebo to vieme dať mastičku, nejaké antibiotikum a človek sa vylieči. Ale mnohokrát prichádzajú s takými tými dermatitými autoimunitnými, ako sú ochorenia iné, že štítna žľaza, pečenia, alebo tie vnútorné orgány, aj koža má takúto tendenciu mať tie autoimunitné ochorenia, kde tá imunita nie je v zmysle alergie, že dám tiež nejaké antihistaminikum a mi to ustúpi, ale ten zápal je na úplne inom mechanizme a ono sa to mnohokrát nedá vyliečiť. Čiže ten pacient je odsudený na chronické ochorenie a potom je dermatolog ten zlý, že ho nevie vyliečiť. A tak sa staviame potom do tej role, že sme Neschopný, čo nie je pravdou, veď ani kardiolog nevie to srdce vyliečiť, že má ten človek zdravé srdce. sa ho snaží udržiavať v dobrom stave. Áno, áno. A, tak je to, a tak je to asi aj pri tej koži, ktorá dejme postihnutá nejakým autoimunitným ochorením. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie a pozývam teda naozaj všetkých, aby si prišli dať vyšetriť kožu, aby si prišli dať pozrieť znamenka. Túto sobotu v nákupnom centre Nivy a ešte aj v ďalších slovenských mestách viac informácií nájdete na a v... Ja sa teším, že sa tam s vami stretnem. Áno, ďakujem, tešíme ďakujem sa na pacientov. Ja.